Ja už si nepamätám, fakt. Ja som to bola 7 dní. Ale takový iné mailo. Ale ty si tiež ako musíš sa vláčiť s každým proste. No tak všechno je čo vás skúsiť na... No. Pozri tam na to, aký je strátený. No co, ja som paťák. To bych klidne zbalila? To by som zbalila ja, kebyže chcem. A devušky, a prosíte, ne skážete, jak mne najti bližajší restorán? Co? Do you speak English? No, English. Ja mogu govoriť po rusky. Vieš po rusky? Ja sa zbláznila, ne? Vôbec. Što? Restorán jesť bližajší, kúšať. Jo, jesť? Aha, da. Jesť. No, my sme zrovna si říkali, že bychom sa šli niekam najíst, tak kdybych chtěl třeba jít s náma, že bychom sa šli najíst. S námi? Spolu, vnitri. Aha, okej, chodešo. Dušana? Aleksandr. Ahoj, ja som Barbara, čau. Aleksandr. Ahoj. Ty si originál Rus teda, hej? Originál iz Rusie, da. Hele, kde tady bydlíš? Bydlíš v Prahe? Jo, v Praze, v Praze. A stanovka Andel, znáš? Andel. Zastávka. Zastávka. Prosím, ešte dáme. Tak 3 vodočky vás poprosím, jo? Je to isté. Možno minerálnu vodu. Čau, že minerálku? Chceš v pohode? Čo v pohode? Minerálnu vodu? Daj si vodku, nie? No, vodku, mne plocha toto. Plocha? Čo, aká plocha? Originál Rus. Čo je plocha? Počkaj, ti je zle? Á, okej, takže ty keď sa napiješ, tak ti je zle. Tak ja. No, to určite teda. A ty z Čechy? Nie, ja som zo Slovenska. To je vedľa. Slovenska, Tatry. Áno, presne. Bačí, góry, malinká strana. No, hej. A Tatry sú veľmi pekné. No, tak hezký, že niekoľko Čechov sa odtaď vôbec nevrátilo. Što? To neřeš. Takže tady máme pivovičky. Tak, prosím. Na plánovi. Faj seba. Končím potřebovky. Ďakujem, ja si zoberiem sama. Končí. Ešte, tak si dáš s náma, ne? Nie, bude plocha, česká. Ale podívej, takhle to uděláme. Co to je na to, viď? Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. A dnu toľko. Na zdraví. Na zdraví. No, dávaj. Tak. Rovno si to tam lupne, no poď, prosím tě, tady zaostáváš. Do dna. Nie. Tak vy studentky? Ne. Ja som teda futuristka. Tože turistka. Futuristka. Futuristka. Prosím, Brambora. Brambora? Ty si mi řekl Brambora? Ja som Barbora. Ja som sa predstavila, ja som Barbora Orákulová. Orákulová. Nepamatuješ? Orákulová. Pane Vrchý, prosím vás, nemáte tam niekde Bramboru? Brambora je zemňa. Na co? Na chvíli, prosím vás, na chvíli. No jo, tady to máte, vidíte. Hele, podívej. Barbora, Brambora. Kartoška parovský, kartoška. Dej si taky Bramboru. Jada, Barbora. Kartoška. Tu máte Bramboru. Sešo, Sešo, stávej. Bye. No, myslím, že toto sme vyhrali. Hele, podívej. Je tvoj, jo? Budeš si ho vzít, užij si s ní, to bude hodně srandy určitě. Tak vyhrá. Vlečný, závěrečná. Co?
Čo? Kúko, ja som skúsil jen pre tebou. Cože? No, ty vole. Sašo, stávej. Zri, Sašo. Poďme ho obiešť domov, dobre? Sašo. Andiel, kde na Andielu bydlíš, hele? Stávej. Ja mám adresu tu na... To si asi zavoláme taxíka, ne? Zavolám, no poď. Hele, pomôž mi, prosím, ježišmaria. No prdele, takovýho rusáka, to originál rusáka. Počkaj, zober mu nohu, ruku. Poďme, 3, 4... Kokos! Mám toto treba. Rusa! Perfektný. Ja ho zbalím. Thank you.